Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Budeme sa ďalej venovať našej štvrtej téme, snažte sa prekaziť plán súpera alebo povedané jedným slovom profilaxii. V prvých dvoch videách sme videli ukážky z praxe renomovaného trénera Marka Dvoreckého, ktorý sa profilaxii venoval vo svojej bohatej knižnej tvorbe, a ex-majstra sveta Anatolia Karpova. Ten mal profilaktické myslenie skvele zažité, akoby zautomatizované, a v tej našej partii svojmu súperovi Janovi Timmanovi nedal ani najmenšiu šancu. Všetky pokusy o protihru zadusil, ako keby ešte v zárodku. Ako som už minule avizoval, dnes si pozrieme ukážku z mojej vlastnej praxe a predvediem vám profilaxiu pri rozvíjaní útoku proti súperovmu kráľovi. Bola to partia, ktorú som hral v roku 1992 bielými s nemeckým veľmajstrom Ludgerom Keitlinghausom. V tom čase nebol veľmajster ešte a veľmajstrom som nebol ani ja. Práve veľmajstrom som sa stal na základe tejto partie, čiže mám na ňu aj veľmi príjemné spomienky. Bol to teda v turnaji, kde som splnil poslednú potrebnú veľmajstrovskú normu. A bol to pred koncom turnaja, dve kola do konca, potreboval som 1,5 boda z dvoch získať. A mal som biele figury v tom predposlednom kole, tak som teda hral som partiu na výhru a aj sa celkom sa podarilo sa nielen vyhrať, ale aj tá partia sa celku podarila aj z takého estetického hľadiska. No, rád ju ukazujem, však uvidíte, o čo tu išlo v celku. No, tak jazdec F3 a Keitlinghaus zahral F5. V tom čase môj súper sa sústreďoval na kamennú stenu. Jeho repertoári proste hlavným otvorením proti zavretým hrám bola práve kamenná stena. To je výstavba, v ktorej čierni stavia svojich pešiakov centrálnych na biele polia. Čiže teda hra je E6, D5 v ďalšom priebehu. Táto výstavba je menej účinná vtedy, pokiaľ bielý nezahrá D4. Pokiaľ si ponecha svojho pešiaka dlhší čas na D2 alebo zahrá iba D3 a v mojom prípade teda bude preražať tú kamennú stenu postupom E4. No tak však uvidíme, ja som zahral teda C4. V tom istom turnaji v Prahe 92 v jednom zo skorších kôl hral Keitlinghaus s Razuvájevom. A ten mu tiež predviedol nejakú takú podobnú výstavbu, bez D4, zahral G3, jazdec F6, teraz G2, E6, no bielý pokračuje vo vývine a zatiaľ teda sa nevyjadruje s tým D5-šiakom. Rozšáda, teraz B2, A5, teraz šiel C4,
No tu už Keitlinghaus tiež čaká s vlastným depešiakom a tuto už teda išiel do tých pozícií, do ktorých ho teda srdce ťahá, to D5, postavil tú kamennú stenu. Nie je to príliš vhodné. No, bielý zahral E3 a nebude dávať pešiaka na D4, pretože tým by si obmedzil toho strelca. Ten strelec má slušnú pôsobnosť po tej diagonále a bielý získal určitú prevahu z otvorenia. Teraz zahral len D3, solidne, strelec E8, A3 a jazdec išiel na E2. Smeruje na F4, nedvojzmyselne. No to pravda čierny zamedzil, no ale teraz vidíme, že tá dlhá čierna diagonála je otvorená. Žiaden pešiak nie je na D4, nejako, čo by tu robil, ten tam by iba obmedzoval bielého. Dáma D7, dáma C3. Bielý má prevahu tu, aj partiu vyhral teda nakoniec. No. Ja som, vedel som pochopiteľne o tejto partii, ale mal som čosi iné na mysli a tak som tušil, že ten Keitlinghaus napriek tomu teda, že pôjde do tých svojich výstavieb, ktoré mal obohraté a mal s nimi aj slušné výsledky teda. No, v tomto turnaji pravda sa mu až tak príliš nedarilo. C4, jazdec F6, čiže ja som zahral C4 trochu skôr ako ten Razovájev. On to hral v 7. ťahu, ja už v 2. A teraz podobne. Fianče po strelca a teraz prišlo strelec E7. No, pokiaľ teda zahra to čierny tak, že zahra okamžite D5 a chce toho strelca vyvinúť na aktívnejšie pole, na D6, rozšáda strelec D6. Áno, strelec stojí lepšie na D6 ako na E7, ale má to aj svoju nevýhodu. A práve v situácii, kde ten bielý teda nezahral to D4, bude ten postup E4 ešte efektívnejší. Jazde C3, rošáda D3 a po C6 E4. Tu na je hneď to čierne centrum pod veľmi silným tlakom. Samozrejme hrozí predovšetkým E5. Toho pešiaka, pokiaľ čierny teda zoberie na E4, tak to bielý hneď dobije naspäť a pritom rozbije čierne centrum. No. Ešte pár ťahov, teda ukážem. Toto bola jedna partia, čo som hral, myslím, že neskôr. Nie, v roku 1990 v Rímavskej sobote. S Molnárom. Strelec F4, DC4, DC4. Otvorilo sa centrum, bielý má náskok vo vyvinie aktívnejšie figury a úprimne povedané to F5, to škodí skôr pozícii čierneho. Keby mal čierny pešiaka na F7, tak môže spokojne vyvinúť strelca na toto pole F5. A takto teda má len diery po E-stupci a obmedzuje svoje vlastné figury. Dáma B6, dáma C2. No, bielý má veľmi pohodlnú hru. Čierny sa pokúsil nejakú aktivitu, čo ho stalo materiál teda. Nakoniec toho pešiaka v centre stratil. A no, túto nemá čierny dostatočnú kompenzáciu. Toho pešiaka nakoniec som uplatnil v koncovke k výhre. Strelec E7 je obozretnejšie, teda čierny sa zatiaľ nevyjadruje, do akej holandskej výstavby pôjde. Nemusí hrať ani tú kamennú stenu, môže hrať aj systém s D6. No a pokiaľ teda vtedy bielý nechá toho pešiaka na D2, tak potom čierny môže tých pešiakov presunúť na čierne polia, a nie na biele polia, ako v kamennej stene. No, prišla rošáda. Aj teraz sa dá hrať B3. Takto nejak to hral ten Razovájev. Ja som zahral jazdec C3. No. No a tu možno prejsť do toho variantu D6. Na D6 som bol pripravený hrať D4. Toto je trochu iný variant. Nie je to kamenná stena. Nesie to meno ruského šachistu Ilina Ženevského. Hráva sa dneska. Nie je nejaký veľmi populárny. Väčšinou teda... Pokiaľ sa hraje Holandská bez tej kamennej steny, tak ten čierny fiančetuje toho strelca. To znamená, že teda ten strelec nie je na E7, ale vyvíja ho na G7. Po G6 strelec G7. Dobre. Keitlinghaus ostal verný sebe a pokračoval D5. No. A teraz znovu teda nehral som D4, zahral som len D3. Tým teda, že tie centrálne polia D4, E5 chcem kontrolovať figurami.
a nechcem teda ho priamo, nechcem priamo obsadzovať pole D4 pešiakom. To je jedna možnosť. Pravda, o niečo skôr ako táto partia naša sa hrala partia Kasparov short, kde Kasparov vymenil na D5. A opäť teda Bielý sa neponáhla s tým, aby zahral D4, pokračuje vo vývine, harmonicky rozvinie svoje sily. Aj tuto stojí Bielý príjemne. D3, A3, vidíme, že podobne Kasparov vlastne rozmiesňuje svoje sily podobne tak, ako to robil Keitlinga, ako to robil Razuvaj v tej partii s Keitlinghausom, čo sme si ukázali pred chvíľou. Teraz D6, dáma C2, veža E8, čierny koncentruje sily na kráľovskom krídle a Bielý začína hru na dámskom krídle. A pozrite sa, teraz pole D4 využije, ale nie pre pešiaka, ale pre figúru. No, tu má Bielý nejakú iniciatívu na dámskom krídle, tá je trošku konkrétnejšia, jak možná hra čierneho na kráľovskom krídle. No pretože čierny na to, aby dosiahol skutočne nejakú efektívnu protihru, by musel pohnúť pešiakov od vlastného kráľa. No a to je pravda spojené s rizikom. Zatiaľ, čo teda ten Bielý, to nejaká hra na dámskom krídle, prirodzene vyplýva z pozície a nie je spojená ani s nejakými pozičnými ústupkami, oslabovaním vlastnej pozície. Dobre, to je C berie D5. Ja som si vybral teda ťah D3. No a táto pozícia sa Keitlinghausovi už vyskytla. Už to hral v minulosti. No tu, pokiaľ čierny pokračuje vo výstavbe tej kamennej steny, zahrá C6, aj tu môže Bielý zahrať E4. No, nie je to až také mocné ako pri strelcovi na D6, ale tiež je to dostatočne efektívne. Pokiaľ čierny teda príjme tú obeť pešiaka, no tak takáto pozícia vzniká aj z katalánskeho dámskeho gambitu. Tu má Bielý veľmi dobrú kompenzáciu. Tí pešiaci to dámskeho krídla sú oslabení, takisto aj ten pešiak E6, tí černé figury majú dosť problém vchádzať do hry. Tu na Bielý môže bojovať o výhodu ako rozhodne sa nemusí sa obávať, že má pešiaka menej a nejak sa nejako obávať ísť do tohto variantu. No, sám Keitlinghaus, keď mu vznikla táto pozícia, tak zahral v predchádzajúcej partii, ktorú hral o rok skôr s Hertnekom, zahral jazdec C6. No, to je také, však jazdec ide na prirodzené pole, ale zase vieme, že v zavretých hrách ten cepešiak hraje dôležitú úlohu v boji o centrum a zablokovať ho nie je úplne ideálne. No, aj tuto teda ten Hertnek pomerne jednoduchým priamočiarým spôsobom získal tým Bielým príjemnú pozíciu. Zobral na D5. No a teraz, keď čierny vezme jazdcom, tak zahrám kľudne strelec D2. To je taká príjemná anglická pre Bielého. No, väčšinou v tej anglickej býva pešiak nebýva na F5, ale býva na E5. Máme na E5 pešiaka a tento pešiak býva späť na F7, prípadne ho dáva čierny na F6. No tým, že čierny zahral F5, opäť to F5 sa prejavuje skôr ako oslabenie. A Keitlinghaus dôslednejšie zobral pešiakom na D5, prišiel strelec G5, teraz zahral H6. Šikovnejšie král H8 teda. To si rovno teraz si povieme, ako tým by sa vyhol nasledujúcemu postupu, ktorý Hertnek použil, zahral dáma B3, napadá tým pešiaka D5 a po jazdice E7 prišlo E4. Znovu ten postup toho E-pešiaka využíva Bielý to, že nemá pešiaka na D4, ale že je len na D3, môže otvoriť to centrum. Čierny už, aby nestratil materiál, už nenašiel nič lepšie ako výmenu toho strelca. Pravda, tu stojí Bielý lepšie. Proste ovládol centrum, strelec E6, C4 má veľmi príjemnú pozíciu. Znovu tie veže pôjdu do centra na D1, E1, tí pešiaci expandujú, má Bielý aj priestorovú prevahu. Toto, ale ten Keitlinghaus teda si zobral poučenie, ja som tu nás spomínal, že po strelec G5 teda silnejší ťah je král H8, on to zahral miesto jazde C6 to zahral okamžite král H8. Je to pomerne užitočný ťah. No ale, tak ja som sa zamyslel tu, aj tá moja príprava skončila, tú partiu Keitlinghaus som poznal, na C6 som bol pripravený hrať E4. No čo je tu logický ťah? Aj tu napravda, celý plán Bieleho bazíruje, je postavený na tom, že Bielý presadí ten postup E4.
a dostane pod tlak tú čiernu kamennú stenu, že tých pešiakov na tých bielých poliach proste sa snaží nejakým spôsobom ohroziť, napadať, donútiť ich postupu a podobne. Nie, 4 prišlo aj teraz. No. Teraz pokiaľ teda čierny príjme obeť pešiaka, to vlastne nie je obeť pešiaka, po debre C4 ja zahrám dáma A4 a ten pešiak C4 toho čierny už neubráni. No, toho biely zoberie naspäť, vyrovná materiál a bude mať solidnú pozičnú prevahu, lebo tá pešiaková štruktúra čierneho je rozbitá. No, ten izolovaný pešiak na E6 jednak aj obmedzuje čierne figúry a jednak je slabinou sám o sebe. Tak celku logická reakcia je D4. No, teraz kam by sme ustúpili tým jazdcom? Dopredu či dozadu? No. Zvažoval som aj jazdec B5. Príliš sa mi to nepáčilo, ten jazdec sa mi zdalo, že čo tam vlastne robí. No, čierny by asi zobral, pokračoval by asi tak, ako v partii a toto sa mi nezdalo také presvedčivé. Strelec F4, dobre, teraz nejaké hrozby mám, ale príde jazdec C6. A nič hmatateľné som tam nevidel. A zdalo sa mi, že teda ten jazdec je niekde, kde nemá byť. Jednoducho. No tak prišlo jazdec E2. A to je aj objektívne silnejší ťah. No a teraz čierny otvoril tú pozíciu v centre. Otvoril tú kamennú stenu. To je pozičný ústupok. Teraz bielý získa pomerne výraznú prevahu a takú zreteľnú, dá sa povedať. No, nie je ľahké povedať, že ako má čierny vyrovnať hry. Asi bielý má výhodu tak či tak, ale rozhodne silnejší ťah bolo jazdec C6. To je normálny vývinový ťah. Čierny dostáva ďalšiu figuru do hry a vlastne je spojený aj s takou pascou. Pokiaľ teda bielý vezme na F5, tu čierny nebude brať na F5, ale zahrá E5. A na F5 bude brať figurou. Je pripravený zobrať na F5 figurou a teraz ten bielý jazdec na E2 nestojí dobre. Jako on by ideálne by stal tak, aby mohol bielý kontrolovať pole E4. No a na pole E4 je ďaleká cesta z E2. No, tu na o žiadnej výhode nemôžeme hovoriť. Ja som vedel som o tejto možnosti a ako aj som si myslel, že jazdec C6 je silnejšie. Bol som pripravený zahrať strelec F4. No, toto je asi cesta k prevahe. Pokiaľ teda čierny zahrá jazdec H5, no tak nebudem sa hanbiť, toho strelca si nechám kľudne vymeniť. Teraz vidíte, čierny nemôže hrať E5 v tejto chvíli. No a pokiaľ vezme na F4 jazdec krát F4, tak ten jazdec E2 sa dostal na F4 a tam má budúcnosť už teda peknú. No, na rozdiel od tej situácie tejto, keď ostáva na E2. Pokiaľ čierny vezme na E4, no tak bielý teda doberie naspäť. No a visí pešiak D4. Na nejaký jazdec G4 môžem, čierny chystá E5. No, to nemôžeme úplne ignorovať. Môžeme sami zahrať E5. A toto dáva bielemu prevahu teda. Pokiaľ čierny zaženie toho strelca, OK, ten strelca musel stiahnuť, ale čierny nezíska pešiaka. Ten pešiak E5, jazdec E5, môžem hrať jazdec D4. No, či vezme na F3, či vezme na D4, tu na figuru nezíska čierny. A bielý má výhodu, lebo teda má náskok vo vývine, čierny si aj oslabil kráľovské krídlo, čiže ten pokus uproti hru tu na nedokáže úplne vyrovnať hry. No, napriek tomu teda jazdec C6 bolo lepšie pokračovanie ako to F berie E4. Tak bielý jednoducho zobral naspäť. No a teraz po jazdec krát E4 bielý zoberie na D4. Materiál je vyrovnaný a bielý má lepšiu pešiakovú štruktúru. Ale treba si dať pozor, ktorým jazdcom by ste vzali. Skúste sa nad tým zamyslieť a keď sa na to pozriete tak bližšie, tak zistíte, že jazdec FD4 to síce vyzerá lepšie, lebo útočí na okamžite aj napadá jazdca E4, ale na to čierny má možnosť zobrať na F2. A teraz príde E5 a vďaka tej väzbe po destrukcii čierny získa tú figuru naspäť. A to je nepresvedčivé. Tu má veľmi dobré šance čierny proste normálne prežiť otvorenie, vyrovnať hry. Silnejšie je teda zobrať tým druhým jazdcom. Tu na tento motív nemá čierny a bielý potom normálne bude pokračovať vo vývine, dáma príde na E2, veža na D1, ten strelec môže ísť na F4, na E3, proste
podľa toho, podľa okolností. Tu má biely výraznú prevahu, lepšiu pešiakovú štruktúru, náskok vo vývine. No tak pokiaľ náskok vo vývine, vtedy je dôležité držať pozíciu uzavretú, tak z tohto hľadiska C5 je najsilnejší ťah. Je to jediný ťah, vlastne taký rozumný. Na bielý zahral E5. Tu tí čierni pešiaci teda, čo mali byť na C6 a na D5, sú na C5 a D4. A to samozrejme teší toho bielého strelca. Ten bude hrať obrovskú úlohu, onedlho bude hrať obrovskú úlohu v útoku na čierne kráľovské krídlo. Čierny, že má krytého voľného pešiaka. No ale ten pri plnej šachovnici figur, tento pešiak nehrá nejakú výraznejšiu úlohu, bielý ho dokáže veľmi dobre zablokovať, na D3 je veľmi dobre pole pre jazdca, nakoniec uvidíme ten jazdec sa tam čo skoro aj dostane. A väčšiu úlohu hrá to, že čierne kráľovské krídlo je oslabené a bielý má majoritu na tom kráľovskom krídle. No tak prišlo jazdec E8. Po jazdec D7, aj tak by bielý hral jazdec F4. OK. Černý musí kryť pešiaka, dobre, spravíme to so ziskom tempa. A bielý si pokrie C4. A ten jazdec na B6 stojí zle teraz. No vlastne bude bielý, bude hrať presne taký istý plán ako v partii, a ten jazdec na B6 není vlastne veľmi vidno, akým spôsobom by mohol sa efektívne znovu zapojiť do hry. Po jazdec E8 ale tiež doslo jazdec F4, jazdec C6 a teraz H4. Tak a už sa začína bielý koncentrovať síly na to kráľovské krídlo. Nejako. Jednak teda pripravuje, to príde onedlo, príde výpad jazdca na G5, potom sú tu aj také možnosti ako strelec H3, zaútočiť na toho E6 pešiaka. To si pravda čierny spoľahlivo pokryl. No. A teraz sa netreba sa nejak veľmi náhliť, tu po nejakom jazdec G5, čierny vezme na G5. A po habere G5 zahraje jazdec krát E5. Toto nemá bielý zápotreby. Dáma H5, OK, veža F5, toto nie je jasné, tu čierny má šance na úspešnú obranu. No, to z toho jazdca na G5, ten je hrozivý, ten, treba ho vymeniť. Pokiaľ čierny vezme na E5, tak príde jazdec krát H7, toto je výhodné pre bieleho. No, pokiaľ bere H7, získame tú figuru naspäť a čierny má hodne exponovaného toho kráľa, čiže tu má bielý prevahu, šance na útok a prevahu. No, jazdec G5 sa nestal, ja som zahral dáma E2. Jazdec G5 je vo vzduchu, dá sa povedať. Čo má čierny teraz robiť? No tak Keitlinghaus proste pokras spravil taký vývinový ťah, ale ten strelc nestojí nejak výrazne lepšie na D7 ako na C8. Tak teraz už jazdec G5 je na mieste. No. Hrozí dáma H5, to už nie je žiadna sranda, lebo po dáma H5 jednak bude hroziť mat a bude hroziť aj jazdec G6 šach. No, čiže v podstate čierny, dá sa povedať, nemá nič lepšie, aj teraz musí teda vziať to jazdca. Keby hral nejako veža F5, tak môžem ísť kľudne aj jazdcom na D3, aj toto dáva solidnú prevahu, ale dá sa hrať aj strelec E4. Strelec G5, HG5, no a teraz teda či vezme na G5 vežou jazdec D3, alebo teda zahrá veža bere E5, jazdec D3, tak bielý získa nejaký materiál a bude mať výhodu. No, tá veža je predsa len ako je tam chytená. Tak strelec krát G5 sa stalo, HG5. No samozrejme teraz dáma bere G5, jazdec krát E6 stráca materiál. Tým sa netreba nejak veľmi hlbšie zaoberať, ako to čierneho určite ani veľmi nenapadlo. Ale bielý hrozí zahrať G6. A toto je dosť vážne. Ten pešiak tam bude ako dôležitým útočným nástrojom a čierny to nemal dopúšťať. No pravda, ako asi najúpornejšie je G6. Aj tu má bielý veľkú prevahu. Ja budem pokračovať strelec E4 a potom teda môžem, vidíte, zahrám jazdec D3, F4 a ten jazdec cez F2, G4 môže skončiť nakoniec na F6. Pokiaľ, keď sa dostane ten jazdec na F6, no tak tá pozícia černého bude pod drvivým tlakom doslova.
No, ale ešte chvíľu to bude trvať, teda ten čierny môže sa pokúšať o nejakú protihru. Rozhodne to bolo úpornejšie. Toto dáma E8 uľahčuje bielemu vedenie útoku. No prišlo G6. Ja som hovoril, že teda G6 chcem hrať a tá dáma na E8 ma neodradí, pretože na HG6 príde strelec E4. No a teraz, pokiaľ čierny teda zahrá jazdec krát E5, pokrie sa na G6, tak sa vlastne nepokryl. Príde jazdec G6, jazdec G6, dáma H5. Tu na bielý okamžite vyhraje. Zoberiem potom na G6, král G8, strelec krát G6 a mám matový útok. Možno to čierny mal skúsiť, ale nie s myšlienkou jazdec krát E5, ale s tým, že teda tu dá kvalitu. Že zahrá veža F5. No, ale aj tuto teda bielý má výraznú prevahu. No, nemusím ani brať tú kvalitu okamžite, môžem hrať povedzme jazdec D3, môžem hrať kľudne aj F3, pripravujem vlastne nejaké to dáma H2, tu nám má bielý tiež stojí na pokraji výhry teda, no ale neviem, možná by to bolo predsa len zložitejšie trošku pre toho bieleho, ako po H6. No, teraz, priznám sa, teraz som trošku som premýšľal, že ako to urobiť, toho pešiaka G6 by som rád udržal. Ale pokiaľ to spravím tak priamočiaro, že strelec E4, tak sa mi nepačilo jazdec krát E5. No, tu bieli zobere na B7, veža B8, dáma E5, veža B7. Toto sa mi zdalo také nejasné. No, počítač hovorí, že po dáma D6 má bielý veľkú výhodu. Teda, je to možné, no však aj tu má bielý aktívne figury, ako je, vôbec ma neprekvapuje, teda, že skutočne existuje spôsob, ako udržať tú prevahu. Ale predsa len skomplikovala sa tá hra. Čiže toto mi nejako nevyhovovalo. Tak dáma H5, okamžite na to príde veža F5, to nedáva veľký zmysel. No. Tak miesto toho som zahral jazdec D3. S tým, že teda najprv si pokriem toho pešiaka E5, ten hrá dôležitú úlohu, ako ten stiesňuje toho čierneho, berie čiernym figurám dôležité polia, F6, D6 a tiež hrá svoju úlohu pri tom útoku na kráľovskom krídle. A toho pešiaka G6 si potom pokriem ťahom strelec E4. No pretože keď teraz čierny vezme na G6, jazde C5, no strelec C8, dobre, teraz teda nejaké úplne bezprostredné nebezpečie čiernemu kráľovi nehrozí, ale bielý má veľkú pozičnú prevahu. Pozrite sa na tú pozíciu. Bielý má aktívnu dvojicu strelcov, čierny má slabého pešiaka na D4, má problémy vôbec vyvinúť dámske krídlo. Ten pešiak D4 je dosť pravdepodobné, že čierny ho neudrží dlho. Príde nejaké strelec B2, veža D1, bielý skoncentruje sily proti tomu pešiakovi a čoskoro ho padne. Čiže táto pozícia je veľmi špatná za čierneho, tak dá sa pochopiť teda, že do nej sa čierny Keitlinghausovi nechcel, zahral B6, no a teraz prišiel strelec E4. A hovorí si, a teraz je po partii. Teraz príde dáma H5 a bude hroziť brat na H6 a keď to aj čierny nejako pokrie, tak dám G4, G5, otvorím H5 a dám rýchlo mat. Proste, jednoduchý plán. Však čo môže urobiť? A super premýšľal teda a prišiel s celkom dobrou obranou. Zahral jazdec E7. Napadá toho pešiaka G6. Chápe teda, že musí bojovať s tým G6 pešiakom, ten je strašne nebezpečný a je ochotný aj investovať kvalitu. No, pokiaľ teda bielý okamžite vezme tú kvalitu, tak má čierny, možno má bielý aj nejakú výhodu, ale nebude to bez protihry, nebude to bez kompenzácie teda. No a túto som pochopil, že to nebude také úplne na jednu bránu, že budem musieť na ten celý bod a na to víťazstvo, teda na to, aby som sa presadil v tom útoku, budem musieť zapracovať. Budem musieť aj nájsť nejaké silné, aj ťažšie ťahy. Tak som sa zamyslel, aj čas týkal, aj všetko. Nakoniec mi ostalo 15 minút teda na hodinách, na posledných 20 ťahov, ale podarilo sa mi nájsť efektívne pokračovanie. Tak začína to ťahom dáma H5. To je pravda, tu je priama hrozba, brania
na H6 a tu čierny môže odraziť vlastne jediným spôsobom. No. Už z tohto hľadiska je ten ťah dobrý, lebo čierny teda môže hrať v podstate jedine to jazdec G8, čo sa stalo v partii. Na král G8 zoberiem na H6. No a tu na nie dobrej obrany vlastne proti matu na H7 bude musieť čierny vrátiť okamžite figuru, zobrať na G6 a tá pozícia je potom beznádejná. Pokiaľ zahra čierny veža F5, snaží sa obetovať kvalitu, tak zatiaľ žiadnu kvalitu brať nebudem. No. Keď teraz vezme na G6, tak ešte môže bielý vložiť G4 a po ústupe veže teda zoberiem na H6 a znovu teda ten útok prerazí teraz. Keď čierny zahrá strelec C6, no tak už bielý je pripravený zobrať. Teraz hrozí nejaký ten odťažný šach, tak teda král G8, strelec král G7. Hrozí mat na H8. No, čierny teda nemôže brať figuru, ale ešte môže bojovať, musí zobrať toho pešiaka. No pravda, bielý môže vziať takto. Tu má bielý čistého pešiaka viacej, má kráľa v úplnom bezpečí, aktívne figúry, veže sa presunú na H-stĺpec, tu stojí na výhru bielý teda. No. Proste s takýmto kráľom, no to som tak zle, nepekne namaloval, ale ako náhle teda tí bielý skoordinuje tie veže a není vidno veľmi, ako by mohol nejakým spôsobom čierny tomu veľmi čeliť teda. No, keď zdvojí veže po F-stĺpci, tak môžem zahrať aj F4, keď bude treba. Čistý pešiak navyše a veľká pozičná preváha. Tak teda jazdec G8. No a čo teraz? Ako teraz budeme... Čierny tu má myšlienku, má tu ideu. Má tu obrannú ideu a tá je účinná, pokiaľ teda ten bielý si povie, však dobre, teraz už ten jazdec vôbec ani nenapadá G6, čak čierny mi nič nemôže. No tak poďme doňho teda. G4. No čierny zahrá sa C6. Strelec C6, dáma C6, G5. No rozsype sa tá čierna? No vôbec nie, nerozsype sa, príde dáma F3. Teraz visí biela dáma, visí aj jazdec. Tu na sa bielemu, rozpadlo sa mu tá útočná konštrukcia. Už je nútený vlastne vymeniť dámy, aby nestratil materiál. A tu stojí lepšie už čierny. Tu už čierny rozhodne nehrozí mu žiaden útok a nemá žiadne problémy ani. A už bielý sa musí brániť teda. No. V tejto situácii teda je lepšie zobrať už tú kvalitu na A8, možno to dáva prevahu, ale stále to nie je presvedčivé. Ale je tu jedno presvedčivé riešenie. Že či naňho dojdete, skúste sa zamyslieť. A dám vám takú nápovedu. Naznačil som to v tom variante, ktorom bielý hral G4. Naznačil som, že čo chce čierny robiť, ako chce čeliť tomu nástupu G pešiaka. Je to ťahom strelec C6. Ťah strelec C6 by bielý rád zamedzil. Dá sa to. Najefektívnejší spôsob, jak to urobiť, je dáma H1. Je to prekvapujúce, teda však väčšinou dáma v rohu nestojí ideálne, ale tuto to plní svoj účel. Ten strelec sa na C6 ešte v spojení s tým, že čierny má jasta na C7, ten strelec na C6 sa tak rýchlo nedostane a proste je príliš pomalý na to, aby čierny je príliš pomalý na to, aby sa mu podarilo včas vymeniť toho strelca E4, ktorý drží pohromade vlastne tú bielú útočnú konštrukciu. No. Tak v podstate, ja som to dáma H1, keď som si uvedomil, aké to je silné, tak som pochopil, že vlastne partia je rozhodnutá. A to isté pochopil aj súper. On sa teda teraz sa zamyslel, dáma H1 sme nevideli predtým ani jeden z nás teda, a pochopil aj on nejako. No, v podstate jediný variant, čo som nejak rátal, je, že čierny predsa len sa snaží dostať sa k tomu strelec C6. No, ja idem G4, jazdec A6, G5, strelec C6. Čierny si robí svoje. Ale príde gebere H6, no a teraz samozrejme hrozí priamo mat. Teraz nemá čas brať na E4. Tak musí zobrať na H6, ja zoberiem strelec krát H6 a po strelec krát D4 je strelec G7 vedie k matu. Tu nadostane čierny mat. Dobre, to je pomerne triviálny variant, ale je dôležitý vlastne,
pretože ilustruje, že na čom aj okrem iného, že to nie je to, nie je to čisto založené len na nejakej stratégii a profilaxii proti SC6, ale aj je taký pomerne jednoduchý a priamočiary taktický variant je tu, ktorý teda rozhodne tú partiu v prospech bieleho. Keď zahra čierny veža F5, bielý dá G4, dáma krát G6, no a teraz samozrejme nebudem brať žiadnu kvalitu ani nič, no dáma G2 prerušuje tú väzbu a teraz sa mi podarí získať celú väžu. No, tu stojí bielý na výhru, tak ako väža je väža, no čierny bude mať za to maximálne nejakých dvoch pešiakov a to samozrejme nemôže stačiť. Keitlingov zahral veža D8. No a teraz to pôjde ako po masle. G4, jazdec A6, G5. No. Teraz teda, pokiaľ čierny zahra dáma, hrozí zobrať na H6, pokiaľ čierny zahra dáma E7, no tak bielý samozrejme na H6 vezme a zahra král G2. Smerujeme na ten H-stupec. Dáma G7, dáma G5. No a ďalšie ťahy sú veža H1, veža H7. No, tu na nemá čierny obranu. Má pešiaka menej, ale nie len to teda, ako má úplne exponovaného kráľa a nedokáže ani zabrániť tomu prieniku veže na H7. No tak prišlo veža F5 teraz, keď už pešiak teda už nemám možnosť zahrať G4, G4 som vlastne už zahral. Čiže čierny sa snaží obeťou kvality, sa snaží nejakým spôsobom spomaliť ten útok, ale tuto už je bielý ochotný brať tú kvalitu, pretože prišlo dáma H5 a ten pešiak na G6 ešte stále sa drží. Pokiaľ sa ho čierny pokusí napadnúť ťahom jazdec E7, tak príde jazdec F4. A zase hrozí brať na G6. Na H6, pardon. Jazdec G8 a bielý vylepší toho jazdca. Bielý má kvalitu navyše, pokračuje v útoku. No stojí na výhru teda. Ale to platí aj po tom, čo zahral. No, on nešiel jazdec E7, zahral dáma F8, prišlo G berie H6. No, tak teraz trošku úpornejšie je vziať jazdcom. No, ten bielý môže zahrať strelec berie H6, čo dáva mu vyhrať tú pozíciu. Môže aj najprv začať ťahom král G2, s tým, že tá väža smeruje čo najrýchlejšie na H1. V každom prípade trochu zložitejšie by to mal bielý ako po G bere H6. No tak teraz je to prakticky forsírované. Strelec G5, prišlo teda veža E8, strelec F6, to nutí čierneho vziať. Tak takých dvoch pešiakov nemožno nechať na šachovnici príliš dlho, no tak treba aspoň jedného z nich zlikvidovať. Prišlo dáma H6, král G8. No a treba byť ostražitý do poslednej chvíle. No, bielý má kvalitu navyše, vyzerá to tak, však môže získať ešte figuru. No ale dáma H7, král F8, dáma D7, teraz príde dáma krát G6 a čierny dá väčší šach. Tuto napriek tomu, že bielý má väžu navyše, tak neutečie z toho väčšného šachu. A to samozrejme práve to bolo pol boda, ktorý som nemienil, nemohol ani nechcel strátiť. Tak som zahral väža E1. Veža ide na otvorený stĺpec, aj si vlastne už tá hrozba už platí, pretože teraz už bielý má aj ústupové pole pre kráľa na F1, čiže už dáma H7 a dáma krát D7 je reálna hrozba. V tejto chvíli teda super sa zdal. Navyše bielý má aj možnosť previesť toho jazdca do útoku, už nie je potrebné veľmi blokovať toho D4 pešiaka, proste tu má bielý rozhodujúcu materiálnu prevahu a pokračuje v útoku. No, tak kľúčový moment tej partie bol práve po tom 20. ťahu, keď teda vyradením tej jedinej účinnej obrany strelec C6 bielý v podstate dodal tomu svojemu útoku rozhodujúci charakter. To dáma H1 vyhráva partiu, dá sa povedať. No, čiže profilaxia má svoje miesto prakticky vo všetkých fázach partie, dokonca aj v tom útoku, no nemôžeme vždycky to hrať tak, že budeme do supera bušiť ako v hore do pňa proste a nebudeme vôbec uvažovať o tom, že čo on chce, či náhodou nám nemôže aj nejakým spôsobom ublížiť a tak. A že budeme takí tí šachoví egoisti, ako som to spomínal v jednom z tých predchádzajúcich videí na túto tému.
Ale budeme ho brať do úvahy teda. No, a tu práve vyradením tej obrany sa C6 ten útok jednoducho ohromne získal na sile. Ešte jedno video budeme mať na tému profilaxie, na tému prekazenia superových plánov. A toto si zoberieme z obrany. Tu sa bude víťazná strana sa bude brániť nebezpečnému silnému útoku a to je jedna z najťažších vecí teda. Že keď sa potrebujeme, keď súper proti nám nastupuje a my musíme teda musíme zistiť, aké má plány, aké má hrozby a snažíme sa im čeliť. A snažíme sa im čeliť teda tak, aby to bolo účinné, efektívne a v ideálnom prípade ešte, aby sme mali aj šancu na nejaký protiútok. No ale mnoho partií práve sa vyhralo úspešnou obranou a to uvidíme v nasledujúcom videu. Tak zatiaľ sa s vami lúčim.